Nového dielu z Turtle Evolution máme druhý diel. Pôvodne som ho chcel natáčať ešte včera, ale nejak mi to časovo nevyšlo. Ospravedlňte ma dopredu za tieto záseky, ale táto hra je ešte relatívne nová, nemajú s tým nejak odskúšané, neviem prečo, keď minulé verzie nelagovali. Asi nejaká porucha, alebo ja neviem. Pokročili som na Marse, celkom dosť si myslím. Tak, kľudne môžeme ísť. Pozrieme sa na ten Mars. Na Marse už ako vidíte nič tu takto nemám. Mám tu až tuto, to je čože je ten vlastne druhý stupeň, čo už môže kadiť sa mi zdať, že za 100. A nie, iba za 10 môže. No nič, vrátime sa späť na Zem. Dopredu sa ospravedlňujem za takéto záseky, nejaké malé. Ježiš, zase ty šulín. No tak na. Tak, zobral nám ďalšieho mimozenšťana. Mimozenšťan nám, čo som povedal za kravinu? Facku si dám, ty vole. Mimozenšťan nám zobral našu korytnačku. Tu už je tretí stupeň, tu je ten chipmunk, alebo ja neviem, čo to je. Za nejakú vevericu. Veverica polná. A do komentárov mi napíšte, že či chcete ešte ďalšie diely z tejto série, že či vás táto séria baví, či nemám natočiť niečo iné. Ak áno, tak mi napíšte do komentárov, že čo by som mal natočiť. Tak, ja už nemám peniaze, ideme tuto hore a ideme pospájať Evženov. Áno, Evženy, tak sa volajú títo dinosaury. Vlastne tak. Dobre. Môžeme sa prespunúť naspäť na nižšie podlažie. Plánoval som natáčať ešte z jednej hry, ktorá sa ale nerozchodila. Ako nie, že by som ju ani nerozchodil, ale ako môj mobil. Ale nerozchodil ju. Proste je zlá, že sú tam iba reklamy. Je to clickbait v podstate. A to bol Raft vlastne. Určite všetci poznáte, nemusím o tom viacej hovoriť. Ale ako som každopádne hovoril, určite mi napíšte do komentárov, že či chcete pokračovať v tejto sérii. Sorry. Som sa trocha zamyslel, ale či chcete pokračovať v tejto sérii a ak by ste nechceli, tak mi napíšte po prípade, že akú sériu by ste chceli, nejakú inú. Každopádne dúfam, nepíšte mi už ten Raft, lebo ten tam zatiaľ som našiel iba clickbaitové verzie. Ale ak mi doporučíte nejakú verziu, tak kľudne si ju stiahnem. Mám ešte nejaké plány s Madlibom, ale to sa dozviete až niekedy inokedy. No my sa konkrétne teraz musíme sústrediť na tieto korytnačky naše. Fakt sa ospravedlňujem niekedy za takéto záseky, ale ja s tým nič neurobím. Nakupujem si ich teraz preto, lebo chcem si čo najrýchlejšie urobiť tú ekonomiku, silnú ekonomiku. No, vlastne blížime sa k 100 000 za sekundu coinov, čo je celkom výrazne dosť. A čo zase s tým mimozenšťan, no tak sú zožer. No a keď ho budeme mať, tak sa bude strašne ľahko zarábať na tie nové, na týchto nových Evženov, ako ich ja volám. Kúpim si ešte jedného tohto. Ďalší Chipokamon, kto pozná zo South Parku. No, ospravedlňte ma, keď budem dneska hovoriť o takých nejakých väčších kravinkách, lebo nie som vôbec na to sústredený a necítim sa vôbec nejako dobre, ale nejako to zmakneme. Proste musíme to dať. A musím niečo natočiť dneska aspoň, lebo včera mi nevyšla tá epizóda, takže nič, no. Mimochodom od pondelka vlastne, čo bude, tak videa asi nebudú až do štvrtku, lebo z dôvodu toho, že pôjdem preč. Nebudem doma, skrátka. Ale určite si predtočím nejaké videá, potom vám ich iba vydám.
No, takže ja sa asi lúčim, toto bolo trocha taká informačné videjko, trocha viac informačné, ako by ste čakali. No nič, ja sa s vami lúčim trocha, trocha zase sme pokročili a dúfam, že sa vám epizóda páčila. Ak áno, tak dajte like, nezabudnite na odber, ja sa s vami lúčim, takže čau.